tomto školskom roku pribudla do ponuky záujmových útvarov v Centre voľného času v Partizánskom novinka – motoristický krúžok. Vďaka automobilovému simulátoru si môžu záujemcovia vyskúšať jazdu v pretekárskom aute. V podstate deti pripravujú na také základy šoferovania. Naučia sa pracovať s plynovým pedálom, s brzdou, so spojkou. Majú možnosť ale nastaviť takisto na automatické radenie, to znamená, nemusia sa o všetky pedále zaujímať, stačí, keď budú teda ovládať plynový a brzdový pedál. Žiaci majú na výber zo 400 aut a 70 dráh. Trate sú koncipované v podstate ako pretekárske. A je to nasimulované takým spôsobom, že vôbec sa nemusia bať, aj keď narazia do auta druhého, alebo keď narazia do zvodidiel a môžu pokračovať ďalej v tých pretekoch. Na krúžok sa môžu prihlásiť kedykoľvek v školskom roku. Pripravujeme aj takzvanú klubovú činnosť, kde budú môcť decka prísť len si na chvíľučku zahrať, či ich to chytí, alebo ich to nechytí. Nebudeme tu len ako decka, ktoré sú prihlásené do zájmového tvaru. Budeme robiť rôzne preteky vzájomne. Automobilový simulátor do Centra voľného času zakúpil primátor Jozef Božík. Sú finančne relatívne náročné pre to, aby ju mal každý doma, ale zároveň Centrum voľného času je priestor, kde deti to môžu využiť v rámci tohto krúžku. Ja som rád, že som mohol pomôcť. Motoristický krúžok prebieha každý pracovný deň v Centre voľného času na ulici generála Svobodu v čase od 14. do 17. hodiny.